tak poprosili ma, aby som niečo povedal o pokáni. Naviažem na to tam, kde sme skončili. Tá fotosyntéza duchovná urobí z mŕtvého živé. Tvoje manželstvo možno je také mŕtve, tvoj vzťah s bratom, s kamarátom, so svokrou, s tchýňou, s kýmkoľvek, mŕtve. Čo s tým? Tu máš odpoveď. Tvoje fiat Bohu a potom požehnanie Božie. Nedávno sme mali na Vianoce sláva Bohu na vysostiach, čiarka, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Joj, pán farár, keby som už mala pokoj s tým mužom, alkoholik, keby som už mal pokoj s tou svokrou, keby som mala pokoj s tým narkomanom, s tým susedom. Len pokoj, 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 pokoj. Jak to mám urobiť? Na Vianoce ste mali návod, milá pani. Aký návod? Čo to tam je napísané? Sláva Bohu na vysostiach, čiarka, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Chceš pokoj? Musíš byť dobrej vôle? A čo je predtým? Oslavuj Boha svojim životom. Nabudeš mať pokoj duši. Sláva Bohu na vysostiach, čiarka, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď ty kopneš do silnejšieho a potom chceš dobre spať, to sa nedá. Ty čakáš na odvetu. Ty čakáš na odvetu. Si v strehu, v nervách. Kopneš do silnejšieho a myslíš, že to spraví. Rohypnol alebo diazepan nespraví. Ani vkladanie rúk to nespraví. Keby sa tie vzťahy uzdravili s tým môjim susedom, s tou mojou dcerou, so synom, uzdraviť, neviem jak, čo, kde mám začať, kde, čo. Ak treba niečo opraviť v tvojom živote, vždy je to modlitba. Vždy je to modlitba. Ty sa spovedáš, bola som roztržitá pri modlitbe, ale to není jediný hriech. Dakedy ja nemôžeš ovplyvniť roztržitosť, keď ťa deti, máš starosti s mužom, s deťmi, tak tvoja modlitba vyzerá jak smerovka. Vypneš, zapneš, vypneš, zapneš, vypneš, zapneš. A predsa to môže byť milá modlitba v Božích očiach? Lebo Boh vidí, že tá matka sa snaží, ale vonkajšie vplyvy. To nie je jediný hriech. Iný hriech, ktorého sa nespovedáš, je napríklad v modlitbe, že ty si malo nabožný, nabožná. A to môžem ovplyvniť? Zapneš televízor a modlíš sa ruženec. Vypni televízor. To ovplyvniť môžeš. Zdravá z Mária, milosti plná. Zavri to okno, Svätá Mária. Privrite, otvorte dvere, Svätá Mária. Toto ovplyvniť môžeš. To ovplyvniť. Malo si trpezlivý, trpezlivá. Pán farár, už sa 2 týždne modlím za muža a muž stále pije. Modli sa 2 roky. A Boh zmení aj teba. A potom, posledné, máš málo dôvery v Boha. Čím viac začneš dôverovať Bohu, tým sa zväčšuje tvoja viera a tým sa aj ty meníš. Ako to myslí ten farár? Keď som bol chlapec, ja som Kežmarčan, to je malé potatranské mestečko za Popradom, a tam prišiel taký povrazolezec. Máme takú radnicu mestku, ja kostol vysokú, tam zaviazal lano na vežu, a na tú lipu, alebo čo to gaštan, zaviazal povraz. Všetci deti tak sme pozerali. A ten v tej výške išiel po povraze. Fí, teraz mu tlieskali tam tí ľudia to. A taký povrazolezec prišiel do jednej vesnice, do malej dedinky, zaviazal o kostol a zaviazal o strom. A teraz sa pýta, prejdem? A všetci, prejdeš, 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 prejdeš. A skandovali a on prešiel pekne s tou palicou. A prejdem naspäť? Prejdeš, prejdeš. Prešiel naspäť. Potom zobral fúrik, kolečko a hovorí, prejdem s tým kolečkom potom po vraze a všetci, prejdeš, prejdeš, prejdeš. A ten, čo mal také najhrubšie žily, čo najviac vrešťal, ten pozeral, prejdem, prejdeš. Poď si sadnúť do kolečka. Dôveruješ Bohu? Sadni do kolečka. Ja, Duch Svätý, budem tlačiť a ty kúkaj, aby si nevypadol z kolečka. Neuvidíš ma, ale účinky pocítiš. Posúvaš sa dopredu a hrozné nebezpečie kolo teba a ty predsa len prejdeš. Neukazuj na svoje svaly ani hlavu. Ukazuj správne. Ten, ktorého nevidím, ten ma tlačí. Ten ma posúva.
Ako to prehodíme do ľudovej reči? Farár, prelož nám to, čo to je dôverovať. Čo to je sadnúť do kolečka? Ja ti to poviem. Si matka, máš 3 deti a teraz sa začneš modliť. Pane, chcela by som nájsť zamestnanie. Chcem nájsť. Chcem, Bože, nájsť zamestnanie. Tam nie je bodka, tam je čiarka. Nevšak moja vôľa, tvoja nech sa stane. Ak by som v zamestnaní si našla nejakú hriešnú známosť, urob prekážku takú, aby som zamestnanie nenašla. Ak by si tých ma chcel viac pri tom malom synovi, pri tej dcerke, než moje peniaze, zarobok, urob prekážku, Pane, aby som prácu nenašla. To je sadnúť do kolečka. Pri každej modlitbe môžeš urobiť čiarku, nevšak moja vôľa, tvoja nech sa stane. To je ono. Toto ti zväčší dôveru a dôvera ti zväčší lásku. A maturujeme z jediného predmetu. Z lásky. A iba dve známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Ostatné je vedľajšie. To nás rozdelí na ľavú a pravú stranu. Zmaturoval, nezmaturoval. Bol som hladný, dal si mi jesť, nedal si mi jesť. Bol som smedný, dal si mi piť. Ja som vtedy mal také náboženské povinnosti, ma nezaujíma. Bol som hladný, dal si mi jesť. Bol som hladný, nedal si mi jesť. Bol som nahý, prihodil, neprijal. Toto ťa rozdelí na ľavú a pravú stranu. Láska, skutky lásky. Všetko, celé tie prikázania máš shrnuté do jedného prikázania lásky. Toto je čo? Maliček. A toto je čo? Tiež maliček. Ale keď to skrižíme tak, tak je to kríž. Láska človeka k Bohu, jedno prikázanie lásky a druhé, láska človeka k človeku. Nemôže byť jedno bez druhého, ináč to nie je kríž. Toto nie je kríž. Toto je kríž. Prvé, čo do uskutočňovania, je láska k Bohu. Milovať budeš Pána Boha z celého svojho srdca, z celého svojej smysle, z celého svojej síly, z celého svojej duše, čiarka, a svojho blížneho ako seba samého. To je na druhom mieste. Najprv Boha, potom blížneho. Ale prvé, čo do uskutočňovania, najprv svojho blížneho. Ako môžeš milovať Boha, ktorého nevidíš, keď nemiluješ blížneho, ktorého vidíš? Svätý Ján. Začni milovať blížneho, ale nie rečami. Urob, čo urobiť môžeš. Začni lámať chlieb hladnému. Prihodej nahého do svojho príbytku, zober bedára. Nevyhýbaj sa núdznemu a vtedy ako zornica zažiari svetlo v tvojom živote. Tak je to písané. A naraz sa ti vzťah k Bohu začína vyvíjať nadherný. Nebuď teoretik, buď praktik. Boh je zvláštnym spôsobom prítomný v piatich spôsoboch. Však keď vezmeme v takom chráme Eucharistii, to červené svetielko, tam je prítomný Boh. Preto kľakáme v písme svetom, keď kňaz číta, stojíme, zdávame úctu Bohu, ktorý ku nám rozpráva práve cez, keď diakon alebo kňaz číta. Tam je prítomný, preto farár poboská, nie že máš mak na papier, tam je prítomný Kristus. Tam je prítomný Kristus. Tretie, v kňazovi, ktorý vstúpi, dnu ide slúžiť omšu, ty sa postavíš. Ty nezdávaš úctu Marianovi Kufovi. Kristovi, ktorý je v tom okamihu, v tom kňazovi, ktorý slúži omšu. Hoci ktorom. In persona Christi, v zastúpení Kristovom. Kde sa dvaja, traja modlia v mojom mene, ja som medzi nimi. Má štvrtie prítomnosť Božia. A piata, bol som hladný, dal si mi jesť. Bol som smedný, nedal. V núznych a trpiacich. Kristus trpiaci, tam je prítomný. To je jedno, do ktorého ty kopneš. To je jedno. To posledné ťa rozdelí na ľavú a pravú stranu. Prečo robiť pokánie? Čo je to pokánie? Jo, keby sa naše vzťahy už urobili, nemôžu sa urobiť. Prečo? Lebo predtým musíš požiadať o odpustenie. Nemôžeš dostať odpustenie, keď nemáš pravú ľútosť a nemôže byť pravá ľútosť, keď nerobíš pokánie. Čo je pokánie? Pokánie je oprava toho, čo som pokazil. A kedy môžeš opravať to, čo si pokazil? Keď v pokore priznáš, že si dačo pokazil. Ešte raz, naopak. V pokore priznávam, som alkoholik. No teraz sa dačo s tebou robiť. Som narkoman. Teraz sa dačo s tebou. Ale najprv v pokore dvihni ruku. Čo je pokora? Pravda. Buď pravdivý pred Bohom. Som narkoman. Pomôžte mi. Som gambler. Pomôžte mi. Som alkoholik. Pomôžte mi. Som nemrávnik, reším s každou ženou. Keď nemôžem fyzicky, tak v myšlienkach. Som zlodej. Pomôžte mi.
toto sú pruserári, ale sympaťaci. Priznávajú vinu. Priznávajú vinu. Áno, v tú ráno ťa zamerá Boh. Mám ťa, ty galgan jeden. Eso. Poriadne eso. Ale pretože si opravdivo pokorný, ja, tvoj všemúci Boh, neodskočím od teba. Aj keď si poriadne eso. Hej, ja to vidím, tie všetky prusery. Čo oni nevidia, ale ja, všemúci Boh, to vidím. Ja to vidím. Ale pretože si opravdivo pokorný, kvôli tebe som prišiel na tento svet. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešnikov. Čiarka. A to je naše šťastie. To je naše šťastie. A keď ty priznávaš, že si hriešnik, priťahuješ najkrajšiu vlastnosť Božia, Božiu na seba. Nekonečne krásne milosrdenstvo Božie. Priťahneš na seba, no a Boh môže konať potom v tvojom živote. V pokore priznávam, že som alkoholik, potom môžem robiť pokánie. Čo je to pokánie? Oprava to, čo som pokazil. Farár, jak ma upraviť to, čo som pokazil, keď som zavraždil svoju ženu? Zavraždil som svojho soka, sebe pichol ešte do krku, jeho prebrali a v kapličke pred 2-3 rokmi mi plakal nahlas. Farár, ja už nechcem vraždiť, ja nechcem vraždiť. Jaro, poď sem, tu si sadne. A počúvaj ma. Keď mi neuveríš, že Boh to dokáže opraviť, že tým pokáním tvojim, hej, tak sa zblázniš. Ty to musíš mi uveriť. Existuje opravný prostriedok. V base si si odsedel, ale v duši máš stále bolesť. Kto to opraví? Boh. Ako to mám opraviť? Pokánie. Čo je pokánie, farár? Oprava to, čo som pokazil. Jak to mám opraviť? Ženu nevzkriesím. To máš pravdu. Ale keď máš ducha pokánie, ja všemúci Boh zarátam, ako keby si sa opravil. Jak to myslíš? Dívaj sa. Otec má vzácnú vázu, historickú. Synovia sa šalia, ten rozbije tú vázu. Otec nahnevaný vyťahne remeň, počkaj, ja ti dám, ide po remeň, no počkaj. A naraz vidí pod stolom, ten syn tam klačí, zliepa tie kusky, pluje, a lepí. Čo so slinami pomôže? Nič. Ale otec vidí do keľu, on to myslí vážne. Kúkne ešte raz, či nefinguje, a ten syn to lepí. Nezlepí to nikdy. Otec odloží remeň, povie, nechaj tak, synu. Kúpime druhú vázu. Tá druhá váza je oveľa krajšia. Je ozdobená o otcovo milosrdenstvo a o tvoju pokoru, o tvoje pokáne. Tá druhá je vzácnejšia, krajšia, milšia otcovi, milšia synovi, milšia matke. Tá druhá, tatko, ktorú si kúpil, je krajšia. Je krajšia. Vidíš? Príde druhý syn, rozbije. Kto rozbil? Ja. A toto? Ja. No a čo? Jaké no a čo? Ty si ju rozbil? Hej, a pozri, otco, ešte aj toto rozbijem. Pí vozem. Otec ho prehne cez koleno. Tu máš za prvú vazu, tu máš za druhú vazu, tu máš 5 z diktátu, 4 z matematiky, papuloval si matke a papuloval si učiteľke. Nenaloží mu nespravodlivo, naloží mu spravodlivo. Pozor, 6 hlavných pravd. Boh je spravodlivý sudca, ktorých dobrých odmenuje a zlých. Nehovorme len o Božom milosrdenstve. Chýbalo by dačo Bohu. Čo? Božia spravodlivosť. Daj pozor. Daj pozor, varujem ťa. 2 brány sú. Božia spravodlivosť a Božie milosrdenstvo. Cez niektorú z nich musíš vojsť do večnosti. Ak nebudeš chcieť prejsť cez Božie milosrdenstvo, budeš musieť cez Božiu spravodlivosť. Nikto z nás neprejde cez tú druhú bránu. Ani my, farári. Ani my, farári. Nevojdeme, nikto. Tlač sa cez Božie milosrdenstvo. Tu sa tlač. Tu sa tlač, bo tam neprejdeš. Nikto z nás neprejde. Však? Čiže potom, na čo pokánie? Čo je to pokánie? Hej, oprava to, čo som pokazil. A keďže už to nemôžem opraviť, no tak mám ducha pokáňa. Lotor na kríži. Aj ten hrešil, aj ten. Aj ten smilnil, aj ten. Aj ten kradol, aj ten. Tesne predtým zabili matku s deťmi. Lúpežná vražda, za to ich dali na kríž. Lotri sme všetci. Len teraz či vľavo alebo vpravo. Hej, ten vľavo neľutuje a ten pravo ľutuje. A čo robíš ty? Je tvoja ľutosť naozajstná? Je. Ak je pokora naozajstná, ak je pokánie naozajstné, aj ľutosť tvoja bude naozajstná. Ak máš naozajstnú ľutosť, prídeš k manželke a manželka pozera, odpúšťam ti, manžel môj. Naozajstné odpustenie a za tým nádherné, krásne uzdravenie. Aha. 5 prvkov. Nie, že preskočíš. Vložte na mňa ruky, chcem byť uzdravený. Rohypnol mi dajte, diazepam. Kde začíname? Pokorou. Čo je pokora? Pravda. Byť pravdivý pred Bohom.
Dnes sme častokrát pravdiví pred Bohom. Čo to je pravdivý človek pred Bohom? Pravdivý človek pred Bohom svoje hriechy vidí, prizná a vyzná. Tak to povie, jaké kradnutie? Pán farer, ja nekradnem, ja iba premiesňujem. Ja podnikám. Hej. Zaujímavé, keď niekto 2 milióny spreneverí u nás, to som na súde, na súd chodím jak na klavír, minulý týždeň som dvakrát bol však. Teraz, keď, prosím pekne, ja hovorím na súde, tak moji chlapci sú nebezpeční recidivisti, ukradol dve flašky, alebo dva šampóny, alebo dve čokolády, čo ukradol tam, kradnú. No to sú. A títo, čo ukradne 2 milióny, to sú pani podnikatelia. Vidíš? Jak my to vieme nazvať? Hej. Neznamená, že schvaľujem to, že by aj ukradol aj tie dve čokolády, ale prosím, pokorný človek prizná. Pyšný povie, jaké kradnutie, veď ja len premiesňujem, podnikám. Druhý povie, tak kradnúť sa nesmie, ale bol som vo fabrike a jak tak otvorím tašku, vybral som desiatu a pán farár, by ste neverili, to ložisko sa samo skotulalo do mojej tašky. A presne pasuje na môj traktor. Ja nechápem to. On neprizna, že ukradol. To samo mu skočilo do tašky. A tretí povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som vložil ja do tašky. No a čo? Kto nekradne, okráda vlastnú rodinu. No a čo? Však všetci kradnú. A štvrtý povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som ja strčil, Bože, odpusť mi. Jak to mám opraviť? Ten štvrtý, ten obsiahne milosť. To je opravdivo pokorný. Ten štvrtý. V pokore priznaj vinu pred Bohom. Tvoja veľkosť v tvojej maličkosti. Buď pravdivý pred Bohom. Boh si vyberá slabých ľudí. Ver tomu, čím si väčší hriešník, to ťa možno omráči. Tým viac ťa Boh miluje. Prepočul si? Zopakujem. Čím si väčší hriešník, tým viac ťa Boh miluje. Ešte raz. Čím si väčší hriešník, tým viac ťa Boh miluje. Povieš, farár, ty nevieš, čo hovoríš. A práve, že viem. Matka, ktorá má 5 detí, a to 5. dieťa je najviac chore. Najviac chore. Ktorému sa dobrá matka bude najviac venovať? Čo myslíš? Presne tomu chorému. To ty si to chore dieťa. A Boh ťa vidí. On ťa miluje. On ťa miluje. Len pipni trošku. Dovol mi, povedz len nejak, naznač fiat, naznač spoluprácu. Ostatok spravím ja. Naznač, len trošku pipni, že chceš, aby som mohol konať. Prečo? Pretože ja, všemohúci Boh, som láska. A prvý predpoklad lásky je sloboda. A slobodný som vtedy, ak poznám pravdu a mám aspoň dve možnosti. Poznáš pravdu? Aká je pravda? Boh je láska. Celá teológia. My, farári, to už len komplikujeme, nalepujeme na to, šličo. Najjednoduchšie, Boh je láska. Aj z osobitnej školy vie, či ho miluješ alebo nemiluješ. Aj psychicky chorý, aj mentálne retardovaný vníma, mama rád alebo nemama rád. Boh je láska. A prečo máš dve možnosti? Keby bola jedna možnosť, je to nutnosť. A ty máš dve možnosti, vybrať si lásku alebo nevybrať. O tom je celý náš život. Čo je viera, hovorí svätý Anselm. Je to odpoveď na Božie zjavenie. Boh ti niečo zjaví a ty odpovedáš áno alebo nie. Boh ti zjavuje, teraz cez farára. Boh je láska a ty odpovedaj. Nie jazykom, ustami. Príjmam lásku, nepríjmam. Celý na život. Keď to poviem, tá prvá časť je zadarmo. Dostaneš 5 kg file, polotovar. Pív z Teska, 5 kg, tu máš. A 5 kg nezjem, pol kila zjem, oddychnem, ešte zjem štvrť a dosť. Ostatné vyvrátim a vyhodím do kontajneru. Trest. Zjem pol kila a 4,5 kg rozdám chudobným núzným. Odmena. Vidíš? Boh ti niečo podaruje a čaká, čo ty s tým zrobíš. Dám ti dar, budeš pekne spievať, hrať. Beda ti, ak budeš oplzlo, dvojzmyselne spievať. Dám ti zmysel pre humor, beda ti, ak budeš dvojzmyselne rozprávať. Dám ti schopnosť organizovať, podnikať, beda ti, ak to zneužiješ. Ja ti niečo dám a čakám, čo spravíš. Odpovedaj. Nie slovom, životom. Hovoríš áno láske, alebo nie. Ja, tvoj všemohúci Boh, som zvláštnym spôsobom skrytý v núdznych a trpiacich. Tam si počkam. Z tej teórie, tej celej teológie, či tam ma nájdeš. Ja si to počkam. Tam si ťa počkam. Odpovedaj. Odpovedaj životom. To je náš život.
Prečo máme robiť pokánie? Prečo? Váš herec bol, jak sa on volal, Kopecký, Mikuláš bol taký, hej? Miloš, pardon. Hej, už to tak, nie som až taký 100% v tej. A jeho sa údajne pýtali, neviem, či je to tak, alebo nie. On mal úraz, keď otváral v chladiči, otváral ten dekel a vystrelil mu ten dekel a do tváre a popalila ho tá para. Z fyziky viete, ktorí tu sú školáci, nám to poučia, voda môže mať len 100 stupňov. Jak má viac, už sa vyparí vinde, už je to para. Para môže mať viac, jak 100 stupňov. Však môžeš ju zohriať, keď je pod tlakom, čiže v tom chladiči môže mať viac, jak 100, 120, a kedy v aute vidíš. A teraz, keď tú paru otvoríš a tým, že sa ti ona zráža, ešte uvoľni ďalšie teplo, lebo z plynného sa mení na kvapalné, odozda ďalšie a preto ďaleko väčšie popaleniny sú s parou, jak s vodou. A oni mu hovorí, počúvajte, to musela byť hrozná bolesť, však na tej tvári. A vtedy povedal zaujímavú vec. Áno, ale oveľa horšia bolesť sú depresie. Vtedy sa mnohí cukli. Aha, není len telesná bolesť, existuje aj duševná bolesť. A ten Jaro, keď hovoril, prosím, on nemal ani telesnú, ani duševnú, on mal duchovnú bolesť. Ja viac nechcem vraždiť. Takto kričal v kaplnke. Zavolali ma, poď farár, farár, poď, lebo Jaro sa zblázni. Vidíš to? Čo sleduje Boh pokáním? Tvoje dobro. Chorobu tvoje duše chcem vyliečiť, preto pokáne. Netelesnú, nepsychickú, ďakujem, ale prosím duchovnú, duchovnú tú pomoc. Toto je preto pokáne. No a teraz, čo to je to pokáne, povedzme to tak v praxi. Ja to tak hovoril, som bol, predtým som bol mladý, som bol horolezec. Nebol som nejaký profik, ale taký amatér. Teraz sme šli, každý rok už sa to stalo pravidlom. Chodíme na Silvestra. Predtým som chodil sám na koni, vždycky na polnočnú. Tam som odslúžil svetu omšu o polnoci a potom náspäť na koni. Sestričky sa pýtajú, pán farár, kde máte auto? Tam pri strome. Uviazané. A jak pôjdete náspäť? Tak dúfam, že na koni. A teraz si myslím, prečo len ja? Kritizujeme mladých ľudí, že pochybné sú v nejakých tých chatách a že pijú a sprosté filmy pozerajú a sprosté zabavy. Čo sme im ponúkli? Nič. No tak im ponúkame. A čoraz viac mladých ľudí sa lepia teraz a ideme vždycky peši. Chodíme v lese, v zime, ideme cez les do Levoče. Púť znázorňuje, chceme dačo zmeniť. Preto ich nedovezem autom. Ideme v noci, modlíme sa, ideme, prídeme o polnoci, sviatosť oltárna, posledné sekundy patrí Bohu, odprosíme, koho sme urazili a prvé sekundy hneď Matke Božej. Šups. A stamade dávam požehnanie. Všetkým ľuďom, všetkým, priateľom, nepriateľom, všetkým. Pum, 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 dávam požehnanie. Z Levoče. Najlepší bod z celej našej diecezy. Mariánske miesto. Presne tam. A už sa to stalo pravidlom a ideme o polnoci a na Silvestra však a chodíme tam. No a teraz, prečo, hej, teraz do pokáne, vrátim sa k tej myšlienke. Boh chce, aby nám uzdravil tie naše vzťahy. Boh chce, Boh to chce. Súhlasíš s tým, aby som ja, všemohúci Boh, mohol vojsť do tvojho života? Povedz fiat. Povedz áno. Keď som bol mladý, som hovoril, som bol horolezec a to som chcel tým povedať, bol s nami taký, čo bol v Himalajach teraz a sme sa rozprávali a on s nami putoval teraz v noci. A ja hovorím, ja som bol tiež taký horolezec, taký slabší, nehorolezec, skôr dolupadec, nehorolezec, ale dolupadec. Hej, ale čo sa stalo? V Kotline, keď som mal 17 rokov, išli sme tam, som mal kamaráta, na bicykli som išiel, on zobral bratom svojim lano, horolezcom, no a tam sme kameňolome prvé liezli. Hovorí, Maroš, vidíš tam hore? Hovorí, no, teraz budeš ty prvý. Pozri, tam máš na pravú ruku chyt a na ľavú nemáš chyt, to je také na trene len. Tam sa musíš napumpovať a prejsť. Hovorím, a keď sa nenapumpujem, tak spadneš. Tam nesmieš zastaviť. Vidíš, tam hore nesmieš zastaviť. Najprv sa lezie očami a tak rukami, nohami. Máš 4 končatiny, vždycky len jednu púšťaš. Jednu ruku alebo jednu nohu. 3 body musíš pevne mať. Vidíš, tam Maroš, tam hore nesmieš zastaviť. Opakujem,
Keď tam zastavíš, spadneš. Presne tam som zastavil. Tam, kde on ukázal. Vieš, čo to bolo? Vieš, čo to bolo? Obrovská výška a teraz naraz horolezci, chlapci to poznajú. Si na tenkej rímse, čo sa začne robiť? Nohy ti začnú šiť. Čo to je? Nervy a strach a vysilenie toto. Jak ti začnú nohy šiť, pravá ruka sa mi začala pomaličky otvárať a z ľavou rukou som iba lobzoval. Krikťo. Hovorí, no Maroš, teraz spadneš. Jo, nežartuj, Dano, nedaj ma dolu. Nedá sa nič, len kolmo daj nohy, aby si čo nám... Ty počúvaj, daj... Nedá sa. To je taký hlupý termín. Zapraskal som sa. Horolezci majú taký. Zapraskáš sa. Nemôžeš doľava, doprava, hore, dolu. Nemôžeš nikde. Zapraskaný. Tak iba a čakáš, kým dozrieš. On sa dotiahol lano, pozrel istenia a čakal. Hovorí, ty dosť dlho sa vydržíš na jednej ruke. Hej. A tak ešte sa... Hej. A píš sa mi ruka otvorila a dolu v tej výške... Hej. Hneď som mal krvavé lakte, krvavé kolena, spustil ma dolu. Dával som sedačku, o zem, nikdy v živote to už nepríde, aby si vedel, nikdy v živote, to je týždeň, o týždeň na to som prišiel znova. Potom sme šli, hej, môžem povedať taký, kúpil nám takto zájazd, komu nám? Tam nekúpil takto zájazd a neviem kto, dodneska neviem, ale mi dievčatá zasvetené hovorili, farár, máš zájazd, hovorím, jaký zájazd? Kúpil ti nejaký pán, nechce byť menovaný, máš si vybrať ešte jedného farára a ideš na zájazd. A kde ideš? To ti nepovieme. No to je zaujímavé. Hej. Tak som si zobral slovník anglicky, jak som to balil, dievčatá hovoria zbytočne. Francúzsky? Tiež zbytočne. Nemecky? Zbytočne. Tak kde ideme? Zobral som si kamaráta, ktorý nešoferuje na aute, čiže ten bol úplne mimo, nevedel, kde ideme. Dievčatá nás vyvezli do Popradu, poschodový autobus tam už čakal. A teraz, no, opýtaj sa v autobuse, prosím vás, neviete, kde cestujeme? To bola hamba, len sme tak uši pozerali, že kde to ideme? My sme nevedeli, kde ideme, hej, trápas jak hrom. A teraz my šli v autobuse a ten kamarát, on duplom neviem, nie je šofér, hoď, kde ideme, Maroš, nevieš, kde? Hoď, ticho, bude myslia, že sme z osobitky, ticho, bude. A teraz, a pozeráme, ja som si z neho uťahoval, počúvaj, asi ideme do Poľska. Hej, do Poľska? No, čítajte. Však to je po maďarsky, tak potom do Maďarska. A išli sme do Španielska. Do Španielska a predstavte si, jak sme zastali, ja som myslel, že zle vidím. Ja som sa tak tešil, modrá obloha, more a nad tým skaly. Ty, ale nádherné skaly, ty, to je super. Mne spovedník hovorí, choď, Maroš. Hovorím, ale jak to ku tomu prídem? Ty sa nestaraj. Božia prozreteľnosť tak zariadila, ty by si sám nešiel. To máš pravdu, keď som mal peniaze, kúpim cement. No vidíš, a pán Boh ti ich nedal do ruky. Dal ti účelovo zaviazal, dal ti dievčatá, ktoré ťa posadili do autobusu, nestaraj sa viac. Zober si karty, hovorím, aké karty? Zelenú zahradku, hocičo, s tým farárom len hrajte karty pri mori a spí. Spali sme jak batoliata. Hej, naozaj sme si karty také, ani sme nevedeli, ani iba sme spali. Ale keď som zbadal skaly, si myslím, ech, toto je parada. A si myslím, len sa ich trošku dotknem, len kušti kuknem, no a už som sa pustil. A si myslím, voda je tu hlboká, parada, netreba mi lano. Parada. A už som išiel, hej? Idem. A keď prejdeš cez ťažký úsek, horolec si to vedia. Už vieš, ej, do keľu vrátiť sa nemôžem, už len hore. A teraz ten vyšiel, hore bola asfaltka a ten môj spolukolega farár vyšiel tam a on cez to zabradle pozeral. Maroš, kde ideš? Ty blazon jeden. Kde to ideš? Hej, a stále vykúkať. Nechoď ďalej, Maroš, nechoď. Hovorí, poviem to biskupovi. A tak začal, hej? A tak iba pozeral z hora. A teraz ja som prešiel cez ťažký úsek a som vedel, ej, do keľu nemôžem, už dolu nesme, už len hore. Len ticho, radšej sa modli. Čo? A zase pozerám, kde to ideš? Len to práve neviem. Hej. A až som dostiel do bodu B a som sa zapraskal. Naraz som nemohol doľava, doprava, hore, ani dolu. A teraz pod sebou veľká výška a pozeráš do toho mora. Bože môj, keď spadnem, dojdem až na dno, či nedojdem? Jak to teraz bude? A som sa začal modliť Matke Božej. Myslím, čo teraz? Čo nejdeš? No veď práve, neviem jak, hovorím, nekrič, hovorím, čo, lebo sa zláknem a spadnem. Jo, nie. Hej, tak hovorím, sa modli. A teraz ja som, Matke Bože, ja som nemohol ani doľava, doprava, hore, dolu, nič. A naraz som zbadal, ku Pani Marii som sa pomodlil takú rímsu, tam by som mohol zajsť, zašiel som za takú rímsu, taký komín, a tam som zbadal, hej, ale musím 3 metre preskočiť vo veľkej výške smerom do dola. Hej, si myslím, tak dá sa skočiť, ale keď sa mi šúter uvoľní, padnem.
Tak hop, alebo trop. Ja už som sa začal žehnať, on vedel, že dačo zle. Čo ideš robiť? Hovorí, modli sa, nekrič. Hej. A ja som vám preskočil na tú druhú stranu, ale tak som sa rozklepal. Tak, chytil som sa z tých skal a už som slúval, Matka Bože, viacej nepôjdem. No, takže, hej, vtedy som pochopil, že už nemám 20 rokov. Vtedy, až tam, v Španielsku. Hej, zošiel som dolu, hej, ale prosím, nejak som z toho vyšiel. Potom, keď som bol ešte školák, chodil som do Nitry, do školy. Hej, a tam sme mali internát dolu pod hradom. Bol pán biskup pastor a tam som poznal tú jaskyňu a keď som mal trošku voľna, hneď sme šli na skaly. Hneď, keď cez skúšobné, furt na tie skaly, tam som naspamäť poznal. Na ten prostredník tam som vedel, do dierky vložím prst, musím dať tie dva prsty. Prečo? Tam mi kamarát povedal, ty, ak nedáš dva prsty, budeš mať cepre prsty. Čo to je cepre prsty? To zbadaš, až keď ich budeš mať. Viem, čo to je? No mesko ti zostane v tej dierke a pôjde už len kosť dolu. Hej. To sú cepre prsty. Hej. A čiže tak musíš vložiť, tam ideš a sme biskupovi až do okna vošli, obrazy by sme mu pozvesovali, keby bolo treba. Mal spodné prádlo, sme sa smiali, že vymeníme s biskupom. Hej, sme také, vyšli sme až hore, až do hora. Hej, a sme vedeli. A teraz ja, keď som chodil ministrovať biskupovi, no tak išiel som ne po asfaltke, ale vždycky som chcel cez prírodu, čiže som išiel tam kolo tých kľukátych, aspoň si šahnem na skali a tak. Bielom som bol, hej, bola nedela, som mal biele balónové nohavice, vtedy boli biele topánky a bledomodré tričko. Hej, tak som išiel ako do kostola ministrovať biskupovi. A naraz som zbadal, prídem tam a nad jaskyňou chlapci. A keď sa dievčatá pozerajú, ech, to je nebezpečné. Tí chlapci ležú jak šarkáni. Hej, to je nebezpečné. A som si do keľu, a to boli domováci z detského domova, a zbadal som, že sú bez lana, a zbadal som tam hore, ech, ten je neistý. Trošku som zastal a pozerám, panečku, začala mu noha šiť. Ja už som vedel, ktorá bije. Som si do keľu, na čo som šiel stade. A teraz už tým si, Matka Božia, pomáhaj. Hovorím, hej, chlapče, nepozeraj dolu, idem po teba. Nepozeraj dolu, nepozeraj dolu. Títo všetci si posadali, oni mali divadlo. A som si, Bože, môj dobrý, jak to ešte v tom takýchto pánkach nelezol tu tá nohavica. Išiel som a každú chvíľu som čakal, že ten chlapec padne. Každú chvíľu. Pevné chyty, pevné stupy, pevné chyty, pevné stupy, pevné. 2 metre som bol, 3 metre nad ním a naraz on spadol. Vieš čo, len som tak odťahol od steny a tu medzi hrud a k skali ten chlapec mi tu spadol a ja s hrudou som ho priťahol tak. Ten sa ma chytil za krk. Ujo, ujo, ja nesom ujo, na puzma, ako sa zadusí. Teraz ten ma, hej, hovorí, ďakujem, ujo, ticho, ešte kde sme dolu, hej, chlapče, neboj sa, otoč sa, otoč pomaly, pozeraj sa tu po ľavej ruke, vidíš 10 cm na tým je chyt, tam sa chyť, tu máš nohu, pozri tu, jak mám koleno, vidíš, tam daj, tam stup, tam pomaličky, nekúkaj sa dolu, tam kúkaj, stupy, chyty, pekne sme zošli dolu. Ďakujem, ujo, ja nesom ujo. Hej, zavedol som ho k farárovi a potom sme zistili, že to boli domováci. To je ten termín, zapraskal som sa. Možno si ty tak zapraskaný. Nevieš, čo so svojím životom. Máš hriešný vzťah s nejakou ženou. Nevieš, čo s tým. Hriešný vzťah s mužom. Nevieš, čo s tým. Neviem, jak sa zmieriť s mamkou, s otcom, s bratom, sestrou, sérou, sused, s kým. Si zapraskaný. Čo s tým? No čo s tým? Čo s tým? Čo ten farár vymyslí teraz? No čo s tým? Som zapraskaný, zapraskaná, mŕtvý vzťah. Fotosyntézu treba. Ale jak, keď sa neviem pohnúť? Čo s tým? Bol som u rodičov a rodičia, mamka už je trošku mimo, ona stále sa zoznamuje s tými istými ľuďmi. Hej, užila si svoje, čiže má teraz, predtým mala mama očistec pri otcovi a teraz má otec očistec pri nej. Otcovi som to povedal. Teraz je to len vymenené otec. Hovedia, ja viem. Hej, ty si mamu predtým trápil a teraz mamka nechtiac, ale ťa trápi. No a teraz otec nahluchlý trošku, on nahlas kričal, mama svoje rozpráva a správy televízor svoje. 3 veci naraz. Máš kultúrno-estetický zažitok, všelijaký, všetko naraz, všetko. Počúva všetky, tri, všetko to, ja si myslím, to je jedno. A naraz vám začali dávať v správach, otec dačo prepnul, hovorím, počkaj, počkaj, otec, mami, počkaj, počkaj, mama mi banán dávala, mami, počkaj, počkaj, horolezec v kordilierach. Naraz som zbystril sluch, aj sa, počkaj, otec, čo sa stalo? V kordilierach chlapec liezol, hej, a zapraskal sa. Hneď som to vedel, jak som videl, že je bez lana, a čo sa stalo? Išli 2 náhodné helikoptery, jedna aj druhá, leteli. Hej.
A teraz naraz zakružili a ten s Ešusom, jak mal Ešus, tú nadobu horolezeckú, a on dal na slnko a začal blikať na tie helikoptery. Blik, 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 blik. A tie helikoptery sa vrátili a kružili okolo neho. A on už začal kývať. A z druhej helikoptery to natáčal, čo robil z tej prvej. Mali lano horolezecké, ja som ani nedýchal. Otca som odstavil, mamu, ticho, ticho. Ja už som sa vžil, ticho, a už som pozeral. Tak som pozeral na to, čo sa bude dejať. Z tej helikoptery zastal a naraz púšťal lano dolu. Lano, myslím, čo zrobí, dokielu, čo zrobí. Keby kuštík viac lana mu dal viac, lebo keď ho skúbne, ho potiahne, keď on sa neodistí, dokielu viac lana. Počul ma, dal viac lana. Dal viac lana, hej. Zakvátil sa. Výborne, výborne, tým pádom môže helikoptera cúvať. Teraz, jak sa odistí, dokiaľ, jak sa. Vyťahol nož, odrezal sa, hej, a naraz ho ťahal helikoptera. Ja som vydýchol. Ukázali ho dehydrovaný chlapec, tak sa klepal, plakal a tešil sa. Čo to on zrobil? Ešu som dal znamenie, prvé. Čo to on zrobil? Dvihol ruky a zaviazal sa na toho, kto ho zachraňoval. Druhé. Tretie, čo urobil? Odrezal sa zo starého istenia. Čo ti treba spraviť v duchovnom slova zmysle? Presne to isté. Blikanie hore na nebo, to sú tvoje dobré skutky, ktoré robíš preto, aby si oslavil Boha. Ne aby ťa obdivovali, aby si oslávil Boha z lásky k Pánu Bohu, iba preto. To je také blikanie do neba, že už hore sa preberú, hovorí Peter, svätý Peter, počúvaj, púste tam hliadku dejakých tých anielov, tam ona je zapraskána, tam je, kúkaj tu, jak sa z tej Českej republiky, kúkaj tu, jak on to tam, na tej Morave, jak to tam, v tom Zlíne. Kúkni tam, tam je, blika, a už hodne dlho blika, hej, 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 a už tam ide hliadka, brrr, dve helikoptere už idú. Dvíhanie rúk a zakvačenie sa, príprava k modlitbe, naviazanie vzťahu, začneš sa modliť. Už si naviazaný na Ježiša. Už aj na zachráncu. A teraz rezanie, starý spôsob života. Pôst. Pôst, modlitba, dobre skutky. Tu ich máš. Pôst reže, modlitba viaže a dobre skutky zviditeľňujú. A máme to. Jak sa dostaneš von? Rob dobré skutky, oslavuj Boha, Boh pošle zachránku, začni sa modliť. Ako modlitbou? Modlitba do komorky. Tebe sa to povie, farár, modlitba do komorky, keď nás je 5 a ešte keď príde svokra a ešte susedia, nedá sa do komorky. Aj keď je 1000 ľudí, dá sa modlitba do komorky. Jak si je to modlitba do komorky? Dávaj pozor. Pri tejto modlitbe, Pane, pri tejto modlitbe sa chcem zapáčiť iba tebe. To je modlitba do komórky. To je kašlem na to, či ma vidia, nevidia. Ja sa chcem zapáčiť Bohu, nevystatovať sa, jak sa modlím, alebo skrývať sa. Je mi jedno, čo ľudia. Iba tebe sa chcem zapáčiť, Pane. To je modlitba do komórky. Perfektné naviazanie, už si naviazaný. A pôst, to nemusí byť nejaké pyšná výnimka. Skromné pravidlo. Pane, nedokážem, som veľa ohováram. Vieš, Pane, ja som žena a prepáčte, že tak poviem, že som žena a veľa s tým jazykom naobrácam, narozprávam a neviem, jak by som to mala urobiť. Tak naraz sa neodučíš odhovárať, ale pri každej tej ohovárke púsť aspoň jeden zdravás. Uvidíš, koľko rúžencov to pôjde za deň. Pri každom. Keď taká 14-ročná dievča mi hovorí, pán farár, to ohováranie to je hriech? Ona aké by Ameriku vynašla, hej? No predstav si. Vážne? No, tak o čom budeme rozprávať? 14-ročné dievča. A hovorím, počúvaj, Karin, osočovanie je klamstvo na druhého a ohováranie, hovoríš síce pravdu, ale zbytočné. Kedy môžeš ohovárať? Vtedy, ak ide o spasu tvoje duše, o duše toho, koho ohováraš, alebo o tretiu dušu. Napríklad, matka matke hovorí, náš Ferko s vašim Jožom popíjajú rum za garážami. Ohovára? Hovorí zle? Áno. Ide o spasu duše týchto chlapcov? Áno. Môžu tie matky tak hovoriť? Áno, lebo ide o spasu týchto duší. Ale nemôže povedať Mara Zuze. Zuza, ide o spasu duše. Vieš, čo zrobila, ja neviem, Petra? Hej, alebo tak? To už ty len tak klameš. Hej. Ohovárať môžeš hovoriť o zlých veciach, ak ide o spasu duše toho človeka. Však? No a teraz, to znamená, že tie tri prostriedky, ktoré máme, ktoré nám Boh dáva,
Je to dobré skutky, sú to, je to modlitba a je to vlastne pôst. Ty si urobíš pravidlo nejaké, skromné. A to je pôst. Niečoho príjemného sa vzdáš, alebo do niečoho nepríjemného sa dotlačíš z lásky k Pánu Bohu. To je pôst. Vyfajčím 20 cigaret cez deň, dneska len 19. Komu sa s tým budeš chváliť? Nikomu. Ale Boh ti to zaráta. To je milé v Božích očiach. Ak to robíš z lásky k nemu, je to milé. Režeš sa zo starého spôsobu života. Už čo si robíš preto? Tupý máš nož, maličky, ale režeš. Režeš. A ešte jeden atypický celkom z toho zapraskaného vzťahu, ten ti poviem. To je taká moja životná skúsenosť, ktorú som sa naučil tom, že som sa do tej situácie dostal. Bol som v Afrike 4 razy. Zavolali nás do Afriky a chceli, že by sme stavali tam nemocnicu. A teraz si predstav, išli sme naspäť a jak je Juhoafrická republika, je tam z dola prechádza to lietadlo, zastane v Kenii, potom v Sudáne a v Etiópii, alebo jak už ide, hej, aj v Kenii som bol, aj v Sudáne, aj v Etiópii, hej. A teraz si predstavte, naraz sme prišli na letisko, už sme išli dolu, a oni to máš tak, ty si kúpiš listok z piatočku mesiac dopredu a v Afrike to neplatí. Prídeš do lietadla, naraz nemáš letenku. Prečo? Lebo z Juhoafrickej republiky išiel takto, kto zaplatil diamantami a kúpil tvoju letenku. A ty? Tam môžeš na ťave ísť do Európy. Choď, ak chceš. Hej, to je hrozné také. Hej, teraz si predstav, 30 ľudí naraz zostalo tam a každý kričal svahilsky, anglicky, francúzsky, sa vadili tam, tí sa nenormálne vadili. Tam, že čo teraz, kto pôjde? A ja som bol opretý o stĺp vzadu a si myslím, jak to dopadne. Ja som vždycky chcel zostať v Afrike, ale hovorím, nemal som nikdy ospravedlnenku. Hej. Zdá sa, Bože môj, že mi tvoríš práve ospravedlnenku. A pozeral som, tak som sa pozeral na to. A tam sa rozčulovali policajti, železa tam dali, zabrany dali, tam skakali na tej mreže, každý po svojom temperamentne, menej inteligentne. A jeden tam ten chlapík, ten za mňa, čo si rozprávali, ukazovali na mňa, ja som ani nevedel ani čo sa deje. Vôbec som nerozumel, čo sa deje. A naraz tá letuška pozrela tam na mňa, dozadu ponad tých ľudí. Ja som už bol celkom posledný, pri stĺpe opretý, tak, a čakal som, čo bude. Mister? Ja? Otočil som sa dozadu. Yes. Myslím, za mnou nikto není. Mister, follow me. Nasledujte ma. Ja? Yes. A pozerám, čo to je ako? Hej. A teraz naraz všetci na mňa, policajti urobili ten koridor, tam skričali, a prečo? A bol zo Slovenska tam taký podnikateľ. Ja mám ženu, deti. A on ide. A ja som mi ukázal, change, vymením sa s ním. Jeho zoberte. Ja zostanem. No, no, follow me, mister. A na mňa ukázali. Prečo? To ja neviem. To ja neviem. Ja som vošiel do letadla a potom mi hovorili, že čo všetko, aké perepúcie a čo museli oni zažiť, tí, čo zostali. Ak nájdeš správny vzťah Matke Božej, alebo niekto za teba oroduje, jak za mňa, orodoval u tej ženy. Ak nájde správ Matke Božej, naraz Matka Božia ukáže prstom. Mister, follow me. Zo zapraskaného vzťahu. A naraz letíš. Letíš a ty nechápeš, jak to? Jak to? V nebi ti to poviem. Nájdi si pekný vzťah Marii. Odporúčam ti. Odporúčam ti. Boh ťa vezme a Matka Božia to zariadi. Boh tak miluje svoju matku, povedal všetky modlitby, ktoré sa budeš modliť k Terezičke, k Judovi Tadeášovi, ku Antonkovi, všetky modlitby, ku komu sa budem, prejdu aj tak cez nepoškvrnené srdce Panny Márie. Prečo? Nie, že by som to nemohol ináč urobiť, ja to nechcem ináč urobiť. Tak milujem svoju matku, že všetko prejde cez ňu. Oplatí sa mať kamarátku takú? Áno, oplatí. Áno, oplatí sa mať takúto matku. Toto je Panna Mária. Oplatí sa mať takúto matku. Oplatí. Toto tu robí Panna Mária. Prosím, si v zapraskanom stave. Už vieš teraz, čo treba zrobiť. Treba sa ti zmieriť s Bohom. Prečo? Lebo viac jak bolesť tela je duševná bolesť a viac jak duševná je duchovná bolesť. Treba sa ti zmieriť s Bohom. Preto
Preto, nemusím končiť ešte, či môžem, nie? Preto to pokánie. Prosím. A teraz povieme, čo to ešte pri tej fotosyntéze? Fiat, povedať, to už vieme. A druhé je požehnanie Božie, z hore to slnko. Čo je to požehnanie Božie? Pozri, to je spolupráca s Duchom Svätým. Kedy s ním začne spolupracovať? A ako pôsobí Duch Svätý? Keď som bol chlapec, môj detko a ja išli sme šrotať. Zošrotovať obilie. Na také starej kare sme ťahali dve vreca obilia. Ja som mal kratší krot, detko dlhšia, tak sme skúbli raz ja, raz on, raz ja, raz on. To je spolupráca detko s vnukom. Ale tak sa nespolupracuje s Duchom Svätým, že raz ty, raz on. Spolupráca s Duchom Svätým je iná. Keď Michelangelo robí sochu, napríklad sochu Davida, a má v ruke dlato a robí nádhernú sochu Davida. To je spolupráca s Duchom Svätým. Ten Michelangelo je Duch Svätý, no a ty, ty si to dlatko. Čím ubohejšie dlatko, nevadí. Tým viac je oslavený majster. S týmto dlatkom fušerským? Bože, to s tým, áno, s tým. S tým farárom si to zrobil? S tým. A kde je taký čnostný? Ja viem. S ním. A prečo? To ti v nebi poviem. He, a prečo? Nevieme. Zasluha toho dlatku, že nevyskočí z ruky. Nevyskočí z ruky majstra. To je spolupráca s Duchom Svätým. A teraz ti ešte poviem, keď sa čítalo na Vianoce ten rodokmeň, a čítame tam tie hlavolam tých mien, chlapci sa pýtajú, farár, a prečo to také čítame? Na čo to je dobré? No dívaj sa, aké sú tam mená. Jaké? Napríklad Juda. Kto bol Juda? Jozef, Abraham mal syna. Izáka, Izák mal Jakuba a koho? Ezava. A Jakub mal 12 synov. Štvrtý v poradí bol Juda. Juda bol schopný, talentovaný, hej, ale mal jednu slabosť. Ktorú? Ženy. Ženy. On povedal od otca, oddelím sa, môj kmeň, my už máme okolo 70-80 ľudí, mám, my sa oddelíme otče. Kočovný spôsob. Dobre, Juda. On sa oddelil, skrátim to trošku, on mal dvoch synov, prvý syn zomrel pri tej neveste, druhý syn robil to nedovoleným spôsobom, tiež zomrel, hej. A teraz tá nevesta nemala, podľa levického zákona, nemala potomka. A ona strašne chcela potomka, lebo to išlo požehnanie, to išlo majetok a ona začala špekulovať. Kde má môj svokor slabinku? A ženy. Jasne, ženy. Aha. Prezliekla sa za prostitútku, vošla do mesta, keď Juda tam išiel, musím dať čo vybaviť. Nič nemusel vybaviť. Ženu sa mu zachcelo. Išiel tam, no a videl siluetu, však na ústach mala ten závoj, iba oči bolo vidno, si pekná žena, hovorí, hej, počúvaj, urobili jej návrh. Dobre, ideme. Išli, ja nemám peniaze, ale donesem ti kozľa. Dobrá. Vieš čo, záruka taká, dám ti moju palicu a pečatidlo, prsten. Tu máš do zálohy, ja ti potom donesem kozľa. Za spoluprácu. No dobre, čo odovzdal? Ičo, dičo, hej, prsten hej, a pečatidlo, hej, odovzdal. Dobre, tu máš, hej. Malý pomer, on sa vrátil, zobral kozľa, zariadil, dajte to tej nevestke. Net tam nevestky. Jakže net? Co to je? To je pruser. Ja nemám razitko, nemám ičo, dičo. Firma SRO, fuč. Hej, čo to je teraz? Jak to? Co to je? Teraz, tým pánečku, čo to je? A si myslím, to je menší pruser, budem ticho. A naraz mu hlasili, počúvaj, Juda, tvoja nevesta Tamara je tehotná. Zavolali, poď sem. Tamara, ty si tehotná. Áno. A vieš, čo ťa ťaká podľa Božieho zákona? Áno, smrť. A to ty len tak hovoríš? Áno. Nebojíš sa? Nie. Jak to? Som tehotná, Juda, ale s tebou. Vytiahla ičo a dičo. A ten sa rozklepal. Ten veľký Juda, spravodlivý Juda, tak sa rozklepal. Ešte to chcel hodiť na svojho otca, rýchlo ku otcovi. Jakub, počúvaj, čo mám robiť, vieš, bo to tam moje... Hej, Juda, nezhádzuj krv tejho dievčaťa na mňa. Ty si sa rozhodol, išiel, ber zodpovednosť za svoje, nielen vkladné veci, aj za porné. Keď si muž, ber aj za zlé veci zodpovednosť. Prihlás sa k tomu, to je pokora. Sa rozklepal, nechal Tamaru žiť a z nej máme Faresa. A keď čítaš ten,
Tamara mala Faresa a Fares mal... A ideme. V rodokmeni je tam Júda. Prečo si Bože nevybral Jozefa? Preto, aby som dal nádej takým ľuďom, jak je Júda. Boh počíta aj s hriešnými ľuďmi. Počítam aj s tebou. Kúkaj, v rodokmeni ťa mám. Kúkaj tu. Ja, tvoj všemohúci Boh, ja s tebou rátam. Ja si nevyberám perfektných Jozefa. Vybral som si Júdu. Vybral som si Davida. Davidovi, keď sme s chlapcami zratali, 8 žien mal. Koľko mal ešte bočných, nevieme. Hej. Mal slabosť? Áno. Bol silný, mocný. Zabil medveďa. Zabil leva. Goliáša. Medveďa zabiť, nemal pištol, nemal pušku. Ja som stretol 3-krát medveďa v živote. Ani som nevedel, že tak dobre utekám. Človeče, že jak som prašil? Vieš, jak som prašil, človeče? A ten 4. raz, to ani neviem, čo to bolo, ale pre istotu som sa nešiel presvedčiť. Som šiel na koni a pískal som si, modlil som sa a naraz dačo zrevalo. Ty človeče, ja som si, že infarkt dostanem. Tá kobila so mnou preskočila, našťastie nebezo mňa, so mnou cez potok. Len som ľahol na tú kobilu, ľahol som, aby ma neobesila tá huština. A ja po jednej strane potoka a tá oblúda po druhej. Tie žaké som mal bobky, tí také... A tak som ušiel. A čo to bolo do dneska, neviem. Neviem ani povedať, čo to bolo. Ale toto nerátam, že bol medveď. Ale mohol to byť. Mohol to byť medveď, hej. 3-krát som na vlastné oči videl a 3-krát som sa presvedčil, že ešte dosť dobre utekám, človeče. Hej. A Dávid to musel byť chlap, človeče. On neušiel pred medveďom, on ho zabil. Vtedy som to tak precítil, tita, to bol chlap. Dávid zabil medveďa, zabil leva, zabil Goliáša, filištínske, izraelské mozgo medzi sebou. Hej, oni boli... zabil tých... Zjednotil izraelské kmene, ak nikto predtým, nikto za ním. Král Dávid, hoci bol taký slaboch, chlapci ho mali radi. Pre ktorú vlastnosť? On bojoval s Božím duchom, za Božie veci, hoci bol slaboch. Keď dvihol meč, tí chlapci hneď kolo neho boli ochotní zomrieť za kráľa. Milovali ho, aj keď bol slaboch. Dávid, taký silný, taký mocný. A stačila jedna žena. Vidíš, aká si silná? Jedna žena. A taký silný chlap. A išiel dolu k zemi. Prišiel Natán a hovorí kráľu, ten mal 1000 ovečky a ten mal len jednu ovečku. A ten, čo mal 1000, hovorí, daj mi tú ovečku. Nie, ty máš 1000, ja mám len jednu. Ja s tou ovečkou spím, ja sa o ňu starám, ja ju krmím. Nie. Daj mi tú ovečku, ale však ty máš. Nechcel mu dať, zabil ho. Zabil ho a vzal mu ovečku. Na tento Dávid vytiahol meč. Čože? Natán, povedz mi, čo to je za muž. Hneď mu hlavu odseknem. Kto to je? Ty si to, Dávid. Hneď mu meč vypadol z ruky. Čože? Ty si mohol mať ženu, ktorú si chcel. Prečo si po tejto zatúžil? A teraz dávajte pozor. Král Dávid nebol preto veľký, že zabil medveďa. Král Dávid nebol preto veľký, že zabil leva. Král Dávid nebol preto veľký, že zjednotil izraelské kmene, ak nikto predtým, nikto po ňom. Ani jeho syn Šalamún na 50 ďalších kráľov nebolo taký slávny, ako král Dávid. Král Dávid bol preto veľký, že keď zhrešil, nezabil proroka, jak to robili králi ostatní, ale zdvihol ruku a povedal, ten Boží muž má pravdu. Som cudzoložník a vrah. Ešte raz, som cudzoložník a vrah. V tú ránu ho Boh zameral, mám ťa, ty Galgan. Ty si poriadne eso, Dávid. Dávid, ale pretože si pravdivý predo mnou, čiže opravdivo pokorný. Dávid, dobre počúvaj. Dávid, cez teba požehnám 1000 pokolení po tebe. Tu máš odpoveď. Boh s tebou ráta, aj keď si slabý. Veľký hriešnik, ale buď opravdivo pokorný. Boh s tebou ráta. Nevyšmaznul tých ľudí z rodokmenu. Tamaru, Judu, Davida, Magdalenu, neskôr Augustína. Mám ti menovať ďalších? Beketa. On ich nevyčmaznul. Naopak, rátal s nimi. Títo ľudia len tak neodpilia iných ľudí, čo sa potknú. Neprišla si ku mne cestou svätej Teresky Ježiškovej? Nie? Nie, páne, bo som hriešnica. Dobrá, chyba je z druhej strany cestou Márie Magdaleny. K tomu istému Bohu. Ja, tvoj Boh, som sa ťa nevzdal. Nevyhodil som ťa zo svojich plánov. Ja ťa milujem. Taká, jaká si. Taký, aký si prstom nemusíš pohnúť. Ja ťa milujem. Ja ťa milujem. Len mi dovol, aby som ťa mohol použiť jak nástroj. Jako to mám dovoliť? Buď opravdivo pokorný, pokorná. Svoje riechy vidíš, priznáš a vyznáš. V tú ranu ťa Boh zamera. V tú ranu.
Nekamufluj pred Bohom. Pred ľuďmi to je jedno, ale pred Bohom buď úprimný, úprimná. Staneš sa sympaťakom, sympaťačkou v Božích očiach. Sympaťakom, sympaťačkou. Duch Svätý ťa začne používať na svoje veci. A uvidíš, čo ja, tvoj znešený Boh, zrobím s tebou. Uvidíš, čo s tebou. Nevadí, že si nehodný nástroj. Tým viac bude oslavený Boh. Nevadí, že poznáš svoju hriešnosť. Ba ešte lepšie, kuštík som od teba odťahol ruku, aby si vedel, že bezo mňa si nič. Príliš si sa nafukovala. Príliš si myslel, preto som ja odťahnul od teba ruku. Preto si tak padol. Aby si ty vedel, že bezo mňa si nič. Čo ti treba urobiť? Dať si dušu do poriadku. Kvalitná svätá spoveď. Jak vyzerá tvoja spoveď? My u nás na severe Slovenska, severovýchode spovedáme, poviem ti, jak spovedáme na Veľkú noc. 10 farností dookola, ja mám najmenšiu farnosť, takú maličku. A preto ma volajú, hýbaj nám pomoc, ty máš najmenšiu farnosť. Idem, spovedáme dookola, tu mám pána kaplána bývalého, on to môže potvrdiť, spovedáme keď poviem kežmarku, môžem kľudne povedať do polosmej večer. Ráno ideme, cez obed mám prestávku, poď si len sadnúť do tej budky, keď je zima. Sed tam len. Len tam sed. Nemusíš nič robiť. Teraz musíš vnímať tých ľudí a poď, vyskúšaj to. A teraz sa vrátim naspäť, musím svoju maličku farnosť dospovedať, prídem na faru a ku mne prichádzajú ešte ľudia z okolia, neviem skade, parádne auto, oni prídu ku mne, dakedy do 12. do 2. v noci spovedám. Príď sa pozrieť na prvý piatok. Nevládzem, oči mi klipka a tých ľudí to nezaujíma. Hovorím, to prečo idete ako ku mne na spoveď? A tak pán farár u vás lepšie. Prečo? Tak viete, vy tu máte aj vrahov a prostitútky, radšej ku vám. Hovorím, aha, dobre. Hovorím, dobre. Hej, príďte. Nikdy sa nepýtam, odkiaľ sú, ani značky nepozerám. Vidím, že parádne auta, ale nepýtam sa, kto sú. Si myslím, ďaká ti Bože, udám rozrešenie. A teraz si unavený, ledla sa vlečeš a dakto ti urobí prednášku. Pán farár, neusmiali ste sa na mňa, hneváte sa na mňa, čože? A my sme sa stretli ráno. Ja som myslela, že sa na mňa hneváte. A teraz mi príde takto prednášku dať, jak by sme mali manažerovať, jak by sme mali robiť a čo by sme nemali robiť. A kúkam, čože? A som tu nedocenená, veď to tam tak. Naraz mi prednášku taký zrobí, hen taký, ten taký. I ja si myslím, len tak si podopieram so šparatkami oči a kúkam na nich. Myslím, je to možné, Bože? Je to možné? Milión teoretikov príde a ty ledva sa vlečeš. A teraz prídeš do spovedelnice a teraz, keď takto bol pred 2 týždňami na Vianoce, dám rýchlo rozlešenie. 3 týždňami roz... Teraz, keď ste boli naposledy? Príde žena, staršia. Pred 4 rokmi, pán farár. Kúkam cez tú mriežku, kúkam. Pred 4 rokmi a 4 hriechy? Áno, pán farár. Si myslím, Bože, odpusť mi. Ja nevidím tú svetožiaru. Odpusť, Bože. Jak to teraz? Kúkam na ňu, kúkam i tak. Si myslím, Bože, asi mám chorý zrak. Mám aj zle, vidím už aj. Jak to kúkam? Čo je, pán farár? Milá pani, ja za 4 hodiny zrobím viac hriechov, jak vy za 4 roky. Čože, pán farár, čože? Teraz budem hovoriť ja, dobre? A vy len odpovedajte, áno, nie, áno, nie. Dobre, pán farár. A teraz ja začnem hovoriť hriechy. Jedno za druhým. Ťuk, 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 ťuk. Jak pri chlapcoch mojich tak robím. To je také kobercové bombardovanie. Puk, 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 puk. Ukladám jedno ku druhému. Ona, áno, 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 pán farár, áno. To je ten lepší prípad. Horší prípad, keď ja hovorím, ona povie, nie, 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 pán farár, nie, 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 nie. Ech, tedy ma podvihuje z tej sedačky. Si počkaj, ja ti dám. Nechceš sa spovedať? Nechceš sa spovedať? Tak sa budeš modliť. Viete sa modliť ruženec, milá pani? Ale áno, pomodlite sa 3 ružence. A vtedy má nervy. Hej? Tam sa ukáže jej pokora. Hej? Nechceš sa spovedať? Hriešni sme všetci, len nevšetci priznávame. Pokorného vidíš hneď, ak vleze do spovedelnice. Vleze do spovedelnice ledva, keby som zrobil hú, tak spadne. Hej, a tak. Hej, tak. Hej, a keď idú dvaja mladí idú, on a ona, a cez tú fialovú mriežku vidím dopredu, jak ona jeho štopina, on ju štopina, oni tak už sa posmelujú, ona mu dá ešte pusu, on teraz, kto ide prvý? Tak im držím palce.
a neviete, ak ste milí v Božích očiach. Teraz, vy dvaja, presne tak, ste milí v Božích očiach. Držím vám palce. Poriadny pruserári, ale perfektne pokorný. Tak vám držím palce. Áno, pruserári SA. Áno, ale držím vám palce. Tak sa klepe, keby som zrobil hud, tak spadne spojedenci. Toto sú sympatiaci. Hej. Spoločne sme hrešili? Spoločne poďme na spoveď. A ty si všetko tomu farárovi povedala? Všetko. Vyťahol to zo mňa ten farár. A teraz, pánečku, všetko? Všetko. Poď aj ty, Ferko. Prečo? Ja nemilujem len tvoje telo. Milujem aj tvoju dušu. Poď. Som slabá. A ty, keď ma na prvú šupu správne chytíš, ja už potom sa neviem brániť. Jak to potom mám urobiť? Ja už sebe obráňa sa boskám a ja. Už potom čo uzbavujem. Už šeli, ako to je. Ale prosím, sú to pruserári, ale sú to ESA. Ale sú sympatiaci. Úžasní sympatiaci. Nebo je plné pruserárov. Samé ESA sú tam, ktorí v pokore priznali svoje hriechy. Sú tam prostitútky? Áno, je tam Magdalena. Sú tam cudzoložníci? Áno, Dávid je tam. Sú tam tunelári a podvodníci? Zachej, Matúš. Nerváci? Mojžiš. Však zabil z toho Egypťana. Brata chytil za šticu. Pí! Rozbil to tela. Pí! Cynik, vrah, nervák. A Boh povedal, nepoznám pokornejšieho, jak je tento. Na celej zemi. Pokora nie je tichosť, pokora je pravda. A kto, aký je pred Bohom pokorný, to nikto z nás nevie. To nikto z nás nevie. A možno tí najväčší pruserári a najväčší hriešníci sú najbližšie k Bohu. Pre ktorú vlastnosť? Pre pokoru. Jeden z najväčších prejavov pokory, spoveď. Jak sa ty spovedaš? Konec? Dobre, tak konec. Necháme si to do budúceho. Dobrú chuť.